Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns, volám sa Tomáš a v tejto časti si povieme, ako si doma ukuchtiť výkonnejšie náboje pre 10 mm auto. Ak by vás zaujímalo, ako začať s prebíjaním 10 mm auto, ako si nastaviť lis a podobné iné záležitosti, tak si kliknite na tento link, na to máme osobitné videjko. V tomto videjku sa ale budeme baviť o tom, ako si doma urobiť už plnohodnotné a výkonné náboje 10 mm auto. Prečo to hovorím vlastne takýmto spôsobom? Vo svojej podstate nás výrobcovia klamú, respektíve zavádzajú. Napríklad Salier and Bellot sú dosť podvyživené náboje, o tom všetci vieme, ale podľa stránok výrobcov majú rýchlosť pri 180 grainoch 370 metrov za sekundu. V realite, keď som to odmeral, tak je to nejakých 324 metrov za sekundu. Ak to zoberieme, tak oni vlastne deklarujú, že majú výkon týchto nábojov je 800 joulov a reálne je nejakých 630 joulov necelých. Keď si zoberieme iného výrobcu, tak robí to isté. Napríklad tieto Hornady XTP 180 grainové majú deklarovanú rýchlosť nejakých 388 metrov za sekundu. Reálne, keď som ich zmeral z Glocku 20, tak som zistil, že majú len nejakých 358 metrov za sekundu. Ono zdá sa, že to nie je veľa, že je to nejakých 30 metrov za sekundu, ale taktiež je to dosť. Ono to v podstate robí z nejakých 750 joulov, reálne, ktorý ten náboj má. Tak oficiálne vám deklarujú, že by ste mali mať nejakých 880 joulov, čo je skoro 130 joulov. To nie je zrovna málo, keď to tak zoberiete. Belloty, to isté. Oni sú vlastne 170 joulov oproti tomu, čo to je. A aby som sa vrátil k tomu, že ako nás zavádzajú, tak ono nikde sa nepíše, z akej dlhej hlavne to merajú. Takže keď máte klasickú zbraň, čo nosíte, ako je napríklad Glock 20 alebo nejaká Glock 29, tak vám ten výkon klesá. Ak si zoberieme, že by som mal ešte napríklad Glock 29, ktorú keď súdruzi z USA testovali, tak mala v priemere pri strelách či 180 grainových, či pre 200 grainových, mala o nejakých 30 metrov za sekundu menej, čo je zase skoro 100 joulov, keď to takto zoberieme. Tak si zoberme, že si máme takéto náboje, reálne z nich máme 630 joulov, zoberieme si Glock 29 a tie Belloty už budú mať len nejakých 530 joulov. Takže je to dosť problematické v rámci toho a z môjho pohľadu význam 10 mm auto trochu stráca, ak by som mal strieľať fabrické Belloty, ktoré sú ešte v relatívne normálnej cene nejakých 60 centov za kus. Ale keď si to takto na to pozrieme, tak to si už rovno môžem kúpiť 40 Smith & Wessony, ktoré budú našľapanejšie a bude to plniť skoro rovnaký účel. Vo svojej podstate, keď som testoval Salier Belloty, tieto, a keď som testoval Belloty 180 grainovky 40 Smith & Wesson, všetky išli z rovnakej zbrane Glock 20, tak rozdiel bol taktiež nejakých 100 jouloch a na metroch za sekundu to bolo nejakých 55 metrov za sekundu, keď si správne pamätám. Ale výsledok uvidíte tuto, respektíve tuto v tejto tabuľke. Takže po tejto stránke sa prebíjať 10 mm auto určite oplatí. Ak to zoberieme ešte z inej stránky, je to finančná stránka. Ak by som mal teda trénovať s niečím, čo je plne hodnotné, ako napríklad tieto Hornady, ktoré majú reálne nejakých 750 joulov, keď som to zrátal, ak si to správne spomínam, tak s týmto trénovať, to by bolo šialené. Ja som ich nakupoval za euro 70 kus a teraz už myslím, že bežia za 2,20 alebo tak nejako. A kam sa to dostane, to nevieme. Zatiaľ čo pri prebíjaní si viete urobiť rovnaký výkon tohto náboja, ale za podstatne nižšiu cenu. Veď cenovky, keď si zoberieme prach, ak by sme používali buď BA9 alebo SP2, tak nás vyjde na jeden náboj nejakú hodnotu. Potom tu máme zápalku. Nábojnice si musíte kúpiť alebo vystrieľať, pozbierať a tak prebíjať. Takže, ale túto položku nebudem zarátavať. No a keď si k tomu pridáte svoju prácu, tak ste na oveľa lepšej hodnote, ako je euro 70 napríklad, alebo 2 eurá, alebo 2,30 za ten náboj.
Takže po tejto stránke sa to celkom oplatí. V predchádzajúcom videjku som pri prebíjaní používal vtedy prach BA9 a strely ARES 180 grainové. Medzi jeden z problémov, ktoré som riešil, bolo, že mi lietali strely na plocho. Nakoniec som zistil, že sa to dialo skrz len niektoré prachy, napríklad 9 BAčko, tak asi je moc rýchla na tieto strely. Plus, bohužiaľ, Ares mal niekoľko chybových rád týchto striel, ktoré sa diali aj napríklad to, že u 9 mi strhávali a potom som otvoril ďalší balíček a už mi nestrhávali pri úplne identických podmienkach, rovnakom prachu, s rovnakým nábojom. Takže toto bol taký problém u tých 180 grainových striel. Keď som vyskúšal týmto prachom poháňať napríklad strely od losu a či už to boli komolé kužele alebo to boli roundnosy, tak mi tieto strely nikdy nestrhávalo. Týmto sa chcem poďakovať taktiež jednému z našich sledovateľov, ktorý mi poradil jednu poľskú stránku, skade som si naobjednával z každých striel po 100 kusov a potom som to testoval. Testoval som to potom s prachom BA9 a ešte sa mi podarilo vďaka kamošovi, díky Laci, zohnať náboje 200 grainové Aresy a tieto mi zatiaľ fungujú najlepšie. Keď som ale testoval tieto náboje, tak som mal jeden problém, že s prachom BA9 sa mi nedarilo našľapať vyšší výkon. Bol som na vrchnej hranici tabuliek. Eprix 270,4, 271,2, 270,9. Teraz tieto flat pointy. Opa. ...230,4... 255,9, tu aj cítiť, že je rozdiel na vážke. 246,6, toto trochu lieta. A posledné strely, round nosy. ...284,1... 290. Koniec tréningu. A keď som zrazu túto vrchnú hranicu začal prekračovať, tak mi začalo vyfúkovať zápalky, aj vyfúkovať nábojnice. Toto je jedna z takých vecí, ktorú by ste si mohli sledovať počas toho, keď to budete prebíjať a keď to budete testovať. V rámci toho, čo som ako skúšal, som mal aj s rýchlejším prachom, s 9,5, aj keď viem, nie je na toto robená. Čo sa týka rýchlejších prachov, tak tam to nefunguje. Najvyšší strop z toho, čo som vytestoval, bola BA9 a treba ísť nižšie, keď zvyšujete na vážku, takže ak by ste vedeli zohnať, tak možno tá BA7,5 by bola fajn. A asi po pol roku sa mi konečne podarilo zohnať prach Vectan SP2, s ktorým majú moji kamoši celkom dobré výkony. Ak by ste mi vedeli poradiť, že kde to viete kúpiť vy, tak napíšte mi do komentáru, budem veľmi rád. Momentálne, keď som to zháňal, tak sa mi podarila jedna fľaštička za nejakých 60 eur ešte, ale to už bola úplne posledná. Takže po tejto stránke je ten prach taký horšie zohnateľný. Každého obchodníka, čo som sa pýtal, tak nie je, nevieme, ozveme sa vám, no a v podstate zatiaľ nič. Momentálne mám ale najlepšie výsledky s prachom SP2. V rámci tohto videjka uvidíte aj nejaké staré zábery. V podstate celé videjko prebieha asi v priebehu pol roka, respektíve 5 mesiacov. Je to len o tom, že vždy som vyskúšal, vyrobil som si nejakých 5 nábojov, pauza, 5 nábojov, išiel som na strelnicu, otestoval som to a hlavne potom, ako som si zlomil vyťahovač, tak už robím tak, že náboje 3-4 kusy a takýmto spôsobom pokračujem pri testoch. Je to pracné na čas, lebo veľa sa nalietam, ale je to bezpečnejšie. Konečne sa mi podarilo dostať ku prachu Vectan SP2. No a ideme si vyskúšať našliapať náboje na najvyššiu možnú hranicu, ako máme. Mám tu teraz 200 grainové Ares strely. Pod ním je 9,62 grainu prachu Vectan SP2. Takže prvý výstrel.
339,7. ...339,9. ...327,4. Pokus číslo 1, 180 grainová strela, 9,86 grainu prachu Vectan SP2. ...327,4. Nevidel si nábojnicu? Dobre, ale otáčok je dobrý. OK. Ďalší výstrel. ...337,4. 321,7. 321,8. 328,8. Prach Vectan SP2, 9,82 grainu, strely 200 grainové, RSI, komové kužele. 352,6. Nábojnica nie je vyfúknutá. 351,1. 353. To už boli celkom petelice. Zároveň tie strely, ktoré som nakúpil z Poľska, sú napríklad pomedené a tie pomedené delaboračným kladivom a nekrimpujem nejako extra silno, tak mi ich pomaly nejde vybrať vonku, trieskam to o zem ako šialený a bez šance. S aresami poplastovanými tento problém nemám. Takže asi takto. Včera, keď som bol na strelnici, tak som ešte testoval jednu záležitosť a to bolo to, že mal som 200 grainové strely od tohto firmy CME a použil som 200 grainovú strelu od Aresu. Aresy mi išli rýchlejšie, dokonca o nejakých 30 metrov za sekundu. Rozmýšľal som, že čím to asi môže byť. Najprv som smeroval si tým štýlom, že no však tie pomedené budú asi z mäkkého olova, takže tá meď sa zahryzne do drážok, ale to olovo sa stlačí, takže asi kladie nižší odpor, takže ten tlak nezíska tá strela takýmto spôsobom. Zatiaľ čo Ares je možno lepšie zahryznutý. Potom som si ale všimol jednu vec a to mi aj kamarát, keď sme sa o tom debatili, hovoril, že čekni ešte kalibráciu. A je to tak, vlastne tie CMEčka majú kalibráciu 400, respektíve bodka 400 palca a Aresy majú 401. Takže zatiaľ, čo sa týka výkonu, sa mi osvedčili najviac tie 401. V rámci tých problémov, čo som riešil, mnohé z toho vám poviem počas toho, ako budem prebíjať. Napríklad neodpaľovalo mi niektoré zápalky. Mal som problém napríklad s belotami, zápalkami staršími, ktoré mám. Úderník takmer prederavil zápalku a aj tak to nevystrelilo. Spoľahlivosť zápaliek Salier & Bellot je brutálne zlá. Tie zápalky mám skladované dobre v hermetických bedničkách. Otlačok na zápalke je dobrý a aj tak neodpáli na prvý raz, niekedy ani na tretí. So zbraňou nie je nič robené, nie sú tam úpravy v rámci spúšťového mechanizmu. Proste... Ale možno je to len ďalšia krabička, ktorú som teraz začal chasnovať a tá bola zlej tejto šarže. Mám napríklad tak Fiocchi zápalky do 9 a tam mám jednu krabicu úplne na prd, 12 000 kusov, no ale tak pomaličky ju chasnujem aspoň na také tréningy a také drobnosti. Takže s týmito belotami som mal problém, s čiernymi belotami som nemal žiaden problém, ale našiel som si aj jeden fígel, ako si urobiť to, aby tá zápalka fungovala bez problémov, tomu sa budeme venovať potom. V rámci prachov som skúšal aj Lovex D032, ale bolo to bez nejakého väčšieho úspechu a snažil som sa strelivo
naladiť si, aby bolo výkonnejšie. Američania hovoria, že taký sweet spot pre 10 mm auto je niekde medzi 700-750 joulami až 900 joulami. Že vtedy je zbraň dobre kontrolovateľná a zároveň aj má stále veľký výkon, dostatok energie a nie je to len trošku našľapanejšia 40 Smith & Wesson. Takže ja som sa tiež snažil dostať na túto hranicu. Lebo napríklad, ak by som mal strely od Underwoodu, tak tie bežia medzi 1000 až 1050 joulami, ale aj Underwood ako výrobca píše na svojich stránkach, že by ste mali vymeniť pružinu vratného ústrojenstva. Originál v Glocku je 17 librová a že by ste ju mali zvýšiť jej výkon na 20 libier až 23 libier. Takže čo sa týka výkonu, a ja som si dal takú hranicu, že sa chcem dostať niekde tesne pod 900 joulov a uvidíme, že ako sa to bude správať. Upozorním na jednu vec, vo videjku trochu prekračujem najvyššie dovolené hranice, ktoré sú písané pre prebíjanie, ale testoval som to na chrone, spočítal som si to v programe, že aký je tam tlak, aký je tlak možný pre Glocka a stále mi to vychádzalo ešte ako bezpečná streľba. Samozrejme, vždycky som mal okuliare pri tom, aby sa mi nič nestalo, lebo nechcem byť ako chalani zo Sealsu, keď nafasovali berety a začali strieľať náboje plus P+, a dostávali potom rozbitými rámami priamo, respektíve závermi priamo do tváre. Však vzniklo aj také príslovie, že you are not the seal until you have tested Italian steel. Takže toto som nechcel urobiť, takže všetko to som mal prepočítavané, keď som zvyšoval tie tlaky, že aby som bol aj po teoretickej stránke a zároveň som pozeral okamžite aj hneď po prvom výstreli na nábojnicu. Pretože keď som šiel na maximálnu navážku prachu Vectan SP2, čo je nejakých 9,5 grainov, samozrejme predtým som šiel najprv na základnú navážku a pomaly som to zvyšoval, tak keď som došiel na túto najvyššiu navážku, tak mal ten náboj stále pri 200 grainovej strele energiu len nejakých 750 joulov, čo som si vral, že do frasa, tak čo, nedostanem sa tam nejakým spôsobom. Tak som to skúšal pomaličky našliapávať, dával som plus 5%, plus 5% a zmeral som to. Na konci som skončil pri 10,1 grainu prachu, ale poviem vám toto, že keď som testoval 10,1 graina prachu, tak ten výkon bol už takmer identický ako pri 10 grainoch. Takže pravdepodobne mi už prach vyhorieva viacej v atmosfére. Poďme si teda prebiť niečo a potom pôjdeme na našu strelnicu a tam si to prakticky odtestujeme. Takže poďme na to. Dobre, máme to všetko pripravené, takže budem prebíjať tieto 200 grainové ARESácky strely, FPBB NGčka, Ceprixy a rovnako tieto strely od CMJ, taktiež 200 grainové. Použijeme prach Vectan SP2, zápalky, máme ešte nejaké tie staršie, ja ich chasnujem v poradí, ako som ich nakúpil, takže tieto Salier Beloty 5.3 boxerky. S nimi mám určitý problém, nie vždycky mi dobre odpaľujú. Vyskúšal som pre zmenu zobrať tieto nové, s týmito ten problém nemám, takže si povieme aj k tomu nejaký fines. Otvor mám nastavený na veľkosti .66, takže budem musieť trošku ešte prisypávať ručne z toho prachu. Takže poďme si Vectan SP2 nabiť. Tento prach, ako je hodne jemnozrný, tak tento konkrétny prachovač preňho nie je vhodný. Rovnako kamarát, ktorý taktiež používa na prebíjanie 300 Blackout, veľmi jemný prach, tak mu zabíja aj druhý typ prachovača. Takže lepšie je to asi dosypávať ručne. Možno vyskúšam niekedy tieto dyloňácké, ktoré sú o dosť tesnejšie ako tieto prachovače, ale vysypáva sa to po časti von z bokov a tým pádom aj nie je tá navážka taká spoľahlivá. Takže pre istotu radšej každú ránu prevažujem. A v rámci zápalok mal som v priebehu tých 5 mesiacov zlé neodpálené rany, niekedy aj na 6. krát, keď som obtiahol, tak rana nevyšla. Veď napríklad po tomto náboji bolo klepnuté zo 30 krát, tá zápalka je tam vmačknutá na komplet a nevystrelilo to vôbec. To sa mi deje ale len s týmito zelenými Salier Belotami staršími, ale chcem ich schasnovať na takéto testy, je to v pohode. Takže po tejto stránke bez problémov. Zistil som ale jeden celkom zaujímavý fígeľ na to,
ako s tým robiť, takže ukážem vám to celé. Takže najprv si odzápalkujem. Tak, osadím si zápaločku. Čo mi dosť pomohlo, je to, zatiaľ sa mi to nedialo s nejakými inými nábojami, ani zo 45, ktorá je tiež na tieto P3-kové zápalky, ani pri 308, čo prebíjam, ale pri 10 auto to musím robiť, je to, že keď dotlačím zápalku, tak nestačí, že ju zatlačím takto, ale ešte ju aj pootočím niekoľkokrát a dotlačím ju. Vtedy mám takmer 100% odpaľovanie. S týmito čiernymi zápalkami to robiť nemusím, ale s týmito zelenými to robiť musím. Takže ak by ste mali problémy s neodpalmi, skúste si fakt zobrať, zatlačiť, pootočíte nábojnicou zo 3-krát, dotlačíte to a tá zápalka tam bude rovnejšia a bude lepšie usadená. To môže byť číslo 1. Takže aby sme si to zmerali, dáme si vynulovať. Nábojnicu mám vynulovanú. Posledne som dával 9,86 grainov, tuším. Dáme teraz rovných 10. Takže v rámci SP2 sme už nad vrchnou hranicou, ale zatiaľ mi nevyfukovalo nábojnice a nebol s tým žiaden problém. Takže máme 9,56 a zľahka si to tam dosypeme na 10. Uvidíme, urobíme si zo pár nábojov. 10 grainov rovných. Teraz strelu. Prvé si vyrobíme eprixáky. Osadíme si dovnútra strelu. A jedna záležitosť v rámci líčkových matríc. A možno to je konkrétne týmito matricami, možno je to niečím druhým, možno je to strelami. Debatil som sa o tom aj s jedným mojim kamošom a hovoril mi, že má jeden problém a to je to, že pokiaľ osadí strelu, tak je to v poriadku ten náboj. Ale v momente, ako ho dá na kalibračnú matricu, zatlačíme to do dola, tak pri ceste späť môže byť nábojnica aj dobre naolejovaná, ide troška sťažšia a v tejto časti mi niekedy povytiahne strelu vonku. V tomto prípade to teraz nebolo. A zase mi ju povytiahlo po krimpovaní, takže naspäť do osádzacej a vidíš, jak je. A teraz keď dám krimplovačku, tak uvidíme, či ju vyťahne potvoru. No a teraz ju už nevytiahlo. Deje sa to hlavne s ARS-ami, ale taktiež sa mi to dialo aj s CM-čkami, aj s inými strelami. Takže ja si za každým ešte pre istotu vždycky odkontrolujem a zatlačím ju znova na tej osádzacej matrici. Takže prvý náboj máme hotový. V prípade, že mi tú strelu povytiahne, sa potom dejú také veci, že ju povytiahlo až do tejto vzdialenosti a vlastne tu ju zaškrtilo. Keď som ju potom znova osadil, tak oreže túto farbu dole a vznikajú potom problémy, môže vám vzniknúť problém aj pri osádzaní striel. Takže dosť ma to štve, lebo to ničí strely. Nie, že by sa nedali vystreliť ešte znova, ale treba ten náboj rozobrať, takže to nie je až také super. Poďme ďalší náboj. Jedna vec, zápalka má taktiež svoju hmotnosť, takže keď je vystrelená, je ľahšia, ako keď je nová zápalka. Takže vždycky, keď si budete náhodou prevažovať nábojnice pri hociakom prebíjaní, vždycky to robte so zalisovanou zápalkou. Takže 0,24, vynulujeme a ideme 10 grainov. Pozrieme sa, že koľko nám to píše teraz. Takže 9,64. Dosypeme. To je trocha veľa. Dobre, rovných 10. Ďalšia strela. A takto pokračujem na viackrát. Uvidíme, že koľko nám nábojov teraz, keď ich budeme osádzať, týmto spôsobom zdeformuje. Ideme znova dole. No. Tak. A máme náboj číslo 2.
Ešte si zmeráme dĺžku strely, takže O a L s týmito epirxami je 31,95 mm. Takže vyrobíme si niekoľko kusov. Je to zdĺhavejší postup, takto, ako keď idete na prachovač, ale keďže je ten prach fakt jemnozrnný a vysypáva sa to z bokov, veď si to potom ukážeme. Demontoval som si celý držiak, takže vysypem si tu prach, ale ukážem vám najprv, koľko prachu sa nazbieralo tu a tu. Takže zavriem si prachovač a sledujte. Nie je to zrovna málo toho prachu. A ešte sa sype. Možno aj na jeden náboj by to tam bolo. Takže treba sa tomu prispôsobiť. Veď toto nie sú náboje, ktorý by sme strieľali 10 000, aspoň tak nejako. Takže znova pootočiť, vynulovať. Bacha, nábojnice lietajú ich hmotnosti kľudne aj jeden celý grain. Oni majú rozličné profily, rozličné hrúbky stien, takže nebude stačiť, že si to nakalibrujete na jednu, lebo potom by vám lietalo to množstvo prachu rapidne hore. Takže ináč celkom zaujímavá vec vyšla pri výsledkoch. Keď sme strieľali na 9,84 grainov prach s touto strelou, tak tieto strely, ktoré boli poplastované, respektíve pofarbené od ARESu, 200 grainové, mali vyššiu rýchlosť. Bolo tam, tuším, nejakých 353 metrov za sekundu a 180 grainové, tieto od Campro Round Nosey, čo sú, tak tieto mali pomalšiu rýchlosť, tam sme boli na nejakých 340 niečo, čo je veľmi zvláštne. Očakával som, že tá rýchlosť bude práve že vyššia a práve z toho dôvodu teraz vyskúšame 200 grainové Ceprixy voči týmito CMJčkám. No a teraz ešte vyskúšame 180 grainové Ceprixy. Necháme to na automatickom podávači. Ako som už vravel, keďže ten prach je veľmi jemnozrný, tak bude dosť kolísať hore-dole. Ale nejakých 9,62 grainu, čo je v podstate aj 9,6 grainu maximum pod 180 grainovú strelu. Som sám zvedavý, že či ich bude strhávať, takže poďme si vyrobiť niekoľko rán. Takže toto bolo 9,62. Tak, na jednu. Uvidíte aspoň, aký bude reálny rozdiel medzi tými hmotnosťami. Mali sme 9,62 a tu máme 9,84. Takže odoberieme kus. Tak, dobre. Keď budete to robiť na týchto váhach, určite robte jednu vec a to je to, že dajte trocha čas tej strele. Nech má aspoň chvíľočku, lebo keď jej neposkytnute ten priestor, tak keď sú tam úplne nízke grainy, úplne je ich málo, tak ono to nejakú chvíľku trvá, aby sa vynulovala, respektíve odmerala to úplne na presno. Vyrobil som práve 14 nábojov, už teraz keď sa otáča automaticky ten turet, tak už začína trocha rozsypávať prach na vôkol. Ahojte, takže sme znova na našej perfektnej strelnici v Schulerlochu. Poďme si teda zastrieľať. Prvé vyskúšame prach SP2. Máme tu 9,6 grainu prachu pod týmito 180 grainovými aresovskými strelami. Tieto strely sú tie, ktoré nám lietali na plocho, takže ich budeme testovať ako prvé. Pozor, strieľam. $329,2. 322,0, 331,3, 320 rovných.
Poďme sa pozrieť, ako vyzerá terč. Nábojnice nie sú vyfúknuté, na zápalke je dobrý otlačok. Strely sú pekné, bezproblémové, jednu som trošku strhol. Teraz ideme vyskúšať 200 grainové aresové strely, poplastované. V rámci týchto striel som mal zatiaľ najlepšie výsledky, čo sa týkalo výkonu. Ak som bol na 9,6 grainov, tak som mal energiu zhruba 750 joulov. Keď som posunul vlastne prach na 9,82 grainu, tak som sa dostal na 810 joulov takmer. Uvidíme, či z toho urobíme 850. Ak tam bude 850, ja budem s tým spokojný. Máme tam teraz 10 grainov prachu. Uvidíme, čo to bude robiť. Po každom výstrele budem kontrolovať nábojnicu, aby som kontroloval, že či ju nezačína vyfúkovať. Pozor, strieľam. Zápalka ešte vyfúknutá nie je. Nábojnica vyzerá zatiaľ v poriadku. Naša rýchlosť 364,2. Druhá rana. ...358,1. Strela v pohode, zápalka v pohode. ...372,1. Táto uskočila, to bude asi tak, kde som dal 10,4 grainu, to bol jeden náboj taký. Zatiaľ v pohode. 368,1. Toto už sú celkom pekné šľúbky. Nábojnica stále v pohode. Zápalka tiež. Tak, posledná. Záchyt záveru pekne zaskočil. Táto bola rovných 365. Že tuto sú moje zásahy, všetky strely idú pekne rovno. No a teraz ideme vyskúšať 200 grainové strely CMJ, rovnako je pod nimi 10 grainov prachu. Sa mi zdá, že v jednom prípade je tam dokonca 10,02 grainu prachu. Uvidíme, že ako sa to správalo. Poďme teda skúšať. ...346,1, to je o hodne menej, nižšie tlaky. Celkom som z toho prekvapený. Túto mi pre zmenu nezaznamenalo. ...343,2. Nábojnica je tiež v pohode. ...346,9. ...332. Ideme si teraz vyskúšať, ako sa správajú 200 grainové gule našľapané na tých 870 joulov. Dáme si k tomu aj timer, uvidíme, len aby som vedel, aké sú splity. A uvidíme, že ako to bude fungovať. Takže výkon to bol dosť veľký. Pozrieme sa na splity. Takže druhý split 0,30, prvý split 0,40. Poďme sa pozrieť na zásahy. Je to pomalšie, ale je to relatívne použiteľné. Práve sme si ukončili test, ako si našliapať náboje na vysoký výkon. Ako som už na začiatku videjka spomínal, išli sme niečo kuchtiť
Američania hovoria, že ten sweet spot je vlastne medzi 750 až 900 joulami, že potom už ťahať to vyššie na tých 1000 joulov je niekedy aj trošku kontraproduktívne. A zároveň závisí od toho, z čoho to strieľate. Napríklad, ako som už spomínal, na tej G20 Underwood odporúča potom silnejšiu vratnú pružinu. Každopádne, počas celého testu to prebehlo pekne. Zbraň bola stále ešte relatívne dosť dobre ovládateľná, neboli to také petelice. Splity som mal medzi 0,30 až 0,40, takže také pomalšia streľba to bola. Zásah na terčilo tam, kde som chcel. Nie je to také kontrolovateľné, ako keď strieľam 600-700 joulové náboje, ale je to spoplatnené tým daným výkonom. Takže za mňa, čo sa týka používateľnosti toho náboja, tak zhruba tých 870 joulov je akurát. Takisto ako píšu Američania, tak sa to potvrdilo, že to je sweet spot. Potom už asi ďalší ten výkon nie je taký fajn. Povedzme si dačo o tých výsledkoch. V priebehu mesiacov som testoval rozličné prachy. A bola tam BA9, skúšal som 9,5, aj keď v tabuľkách sa nepíše, že by bola možná ju použiť. Ale vyskúšal som, mal som ten prach navyše a ladujem ju do svojej 45-ky absolútne bez problémov na také strelivo, ktoré má trošku vyššie výkony, také plus P-čko, povedzme. Ale v rámci tej 10 auto to nefungovalo dobre. Keď už som sa blížil ku tým vyšším hraniciam, tak rýchlosť som mal stále dosť nízku, ale začalo mi vyfúkovať nábojnice. To hovorí o tom, že ten prach už bol príliš rýchly na to a v podstate dal veľkú intenzitu strele na začiatku. Zároveň začalo tú strelu trochu strhávať v tých drážkach, preto pravdepodobne tie Aresy leteli na plocho, lebo tie Aresové strely 180 grainové sú trošku kratšie ako tie 200 grainové, tým pádom mali menšiu plochu. Z toho vyplýva, že ich pravdepodobne začalo strhávať v tých drážkach, nebola stabilizovaná a už hlavne vyletela tá strela ako destabilizovaná. Zatiaľ čo, keď som použil prach SP2, odstránilo mi to problémy aj pri 180 grainových Aresoch, pretože už tie zásahy boli úplne bez problémov. Nešiel som ale so 180 grainami na tie hranice 10 grainov prachu a podobne. Prečo? Keď som testoval, ako ste už videli, tak ak som skúšal strelu, ktorá bola 180 grainová a 200 grainová, tak tie aresácké poplastované mali vyššiu rýchlosť. Najprv som si myslel, že OK, dačo mi tu nehrá, po fyzikálnej stránke mi to nesedelo, ale keď som si to potom otestoval pri rovnakých 200 grainových strelách, pri loskách, ktoré som používal aj pri teste spred pár dní, tak na tých loskových strelách bola tá rýchlosť oveľa nižšia, zatiaľ čo tie Aresovky, poplastované, respektíve pofarbené strely, mali oveľa vyššie rýchlosti, čo sa nám osvedčilo aj dneska pri rovnakých rýchlostiach. A bolo to až taký dramatický rozdiel, že medzi 200 grainovou strelou od Aresu, ktorá dosahovala 870 joulov, aj nejaké drobné, tak 200 grainová strela od CMIčka dosahovala len nejakých 760 joulov, čo je skoro 110 joulov. To je fakt dosť veľký rozdiel. Ja osobne tým pádom budem zostávať pri Aresoch týchto 200 grainových, pretože sú cenovo výhodnejšie. Každopádne, keď som sa zamyslel nad tým, že prečo majú vyššiu rýchlosť, tak je to nakoniec kalibráciou. Aresy sú kalibrácia 401 a tie pomedené losky sú kalibrácie 400. Takže čisto teoreticky, ak by boli možno obe rovnakej kalibrácie, tak by mali výkony podobné. Zakončil by som teda ten test takto, ja už som s výsledkom spokojný, skutočne som sa chcel dostať niekde tesne pod tých 900 joulov, aby aj tá zbraň bola ovládateľná, aby bola aj v pohode. Takže takáto je nejaká tá moja receptúra, tak možno si z toho niečo zoberiete a možno ušetríte dosť peňazí, lebo ako vidíte, ja som musel nakúpiť rozličné typy prachov, rozličné typy striel, až kým som našiel, že sa niečo osvedčilo. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Môžete nám dať like, share, subscribe. No a trénujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.